Takže čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa a dneska si zahrám Mint Tycoon na Robloxe. Je to veľmi dobrá hra, dosť prepracovaná a ak sa nemýlim, ak si ju chcete zahrať, tak si ju musíte kúpiť za 100 Robuxov. Dúfam, že z tohto bude väčšia séria, takže ak sa vám to bude páčiť, nezabudnite dole stlačiť tlačítko odberu, zapnúť zvonček a dať like. A dopredu sa vám ospravedlňujem za môj hlas, lebo mám niečo s krkom a nedá sa mi úplne najlepšie rozprávať. Takže, ako si pomenujeme našu tlačiar na peniaze? No, tak to pomenujeme takto a ideme začať. Takže najprv kúpime pozemok a postavíme základy. Teraz sa týmto teleportneme do nášho vaultu a kúpime si trezor na naše peniaze, čo budeme tlačiť. Najprv budú bronzové, potom budú silverové, potom budú zlaté, potom budú platinové a potom budú tixy a potom budú robuxy. Sem sa nám budú skladovať tie peniaze. Takže teraz kúpime túto tlačiara na tie peniaze. Inak táto hra je všetko hrozne pekne animované. Proste pozerajte, ako to stade ide von, ako to vyjde, ako sa to pekne roztlačí. A teraz to vytlačí tie peniaze. A už nám to vyrobilo prvé peniaze. Teraz, keď sa teleportneme sem, tak tu môžeme tie peniaze predávať týmto ľuďom a oni nám za to dajú peniaze. No, sme predali prvé peniaze. Druhé peniaze predáme. A potom napríklad môžeme aj ostatným ľuďom kradnúť. Keď prídem sem, počkaj, vypnem si shift lock. Môžeme sprintovať. A napríklad tomu. Skúsime ho vykradnúť. Abo nie, najprv si kúpim, tak mi to... najprv ešte chvíľku... Tu je taká vylepšenie, že Automatic Controls a to robí to, že mi to samé pôjde. Že to nebudem musieť vklikať furt toto tlačítko. Tak si našetrím na to a potom ho pôjdem vykradnúť. No dobre, už som na to našetril. Takže už to môžem kúpiť. Dobre, a teraz ideme vykradnúť toho človeka. Takže sa teleportneme sem, na k tomu bližšie. On je tým smerom. Dobre. No dobre, už som tu a nemá. Tam hore sa dá kúpiť to, že sa nebude dať teleportovať, ale tento to teda ešte kúpený nedá, tak ho môžeme ísť rýchlo vykradnúť. Ono, sa tu potom dajú kúpiť také pasti napríklad, že aby vás ľudia neokrádali. A tento to tiež nemá kúpené, takže ho ideme vykradnúť. No a má tu kúpenú túto super pasť. A to teraz neviem, jak sa toto urobiť, tak toto kradnúť zase nebudem. Tak ukradnem iba toto. No už sa chvíľku otvorí. Teraz to môžem rýchlo nabrať. Myslím, že to teraz plní. Keď to naberem, tak teraz sa nemôžem teleportovať. Teraz to musím zabehnúť znovu naspäť. Ale teraz to nemôžeme ísť predávať tým ľuďom v strede.
Teraz musíme ísť dookola. Tam sú takí, čo kupujú tie kradnuté veci. A tuto, tieto. Tu je jeden, tam je druhý, tam je tretí a tam za rohom bude štvrtý. A teraz, ak si pamätám, tak ten, čo bere tie Tixy a Robuxy, tak by sa mal volať, že Bill. Bo tento. Čakajte. A tak tento nie, dobré. Tak asi tento bude. Nie, tak ten, neviem. A hej, tento. A teraz 8 000, no. A ideme počkaj, najprv predáme veci, čo sme zarobili. Keby som vedel trafiť market. Dobre, najprv predáme veci, čo sme zarobili. Dobre. Tak a teraz ideme vylepšovať. Takže by som asi ako prvé by som si vylepšil ten trezornak, tam môže mať viac ako 100. Aspoň nejakých 300 tam chcem mať, lebo to je hrozne málo. A ja to neviem zobrať k sebe potom. A je mi to málo. Takže upgrade storage. No, 200 stačí, dobre. Dobre, teraz. A teraz by som vylepšil. Drahé. Tento grinder by som postavil a tento polisher. Recycler je drahý. A potom by som ešte postavil... by som ešte potom postavil... Čo ešte také kúpime? A ešte idem ten vault upgradenúť, keď už tak. Alebo nie, našetrím si na ten large coin press. To bude, že miesto napríklad 8 peňazí naraz sa mi vyrobí 20. Že to je veľmi dobré, len to stojí 6000, takže to je drahé. A ak ste si všimli, tak už budeme dostávať ten quality bonus, lebo ten polisher a grinder, oni pridávajú ten quality bonus. Takže potom to musíme nakúpiť čo najskorej, aby sme mali viac. Predáme mu to. No dobre, už sa mi to nazbieralo. A teraz to ideme predať. No dobre. Tak a teraz si môžeme už kúpiť ten large coin press. Aha, pozerajte teraz, koľko sa tam pridá. No, a teraz to bude tlačiť hrozne veľa tých peňazí. Ja ho idem ešte raz vykradnúť. Kde je? A tu je, on si vylepšil tu jeho základňu na to úplne najlepšiu. Tak ho ideme vykradnúť. No dobre, už som tu. Takže teraz ho idem vykradnúť. A viete čo? Teraz skúsim prejsť tou pasťou, ktorú som nevedel prejsť. Lebo zdá sa mi, že ono tam je to červené ale vždy, ale že to musí kúpiť, aby to robilo niečo.
Ale ak sa nemýlim, tak uh, ak teraz vám za chvíľku, keď tak vám ukážem na Wikipedii tejto hry, vám ukážem, ako sa cez to dostať, aké je to komplikované, že ono by sa nepovedalo, že je to ľahké, lebo tam vlastne vy do toho vôjdete a máte tam, že 7 dverí, alebo 7 aj viac, a hore máte nejaké svetielka blikajúce a neviete, čo je čo. Vy musíte vojsť do nejakých správnych dverí. Ak chápem, tak ono to funguje tak, že hore máte nejakú mapu a musíte sa tak potriafať, že tam a nakoniec. Ale potom on sa dá, ak sa nemýlim, kúpiť taká vec, že tam tie farby proste nebudú. Že to bude čierno-biele a potom už treba iba typovať. A keď typnete zle, tak to bude veľká škoda. No, toto som hovoril. To čo je? To čo toto je? Dobre, idem si otvoriť tú Wikipédiu. No poď otvor sa. No poď otvor sa už. No dobré. Všetko tu blíka, niečo tu svieti, niečo tu sa nedá ani popísať. No dobre. Tuto to mám. Bude to asi priesvitné, mám blbo nastavené OBS, ale nevadí. Alebo... No dobre, bude to priesvitné. A dáme si, že volt. Dobre, tak som tu priesvitne zapravil. Si, že volt. A teraz si dám, že... Robux storage. No dobre. Má to svoju stránku. No, tak asi nie. Dobre, takže. And the line tells which door to go. Dobre. To je v podstate. Ja som tam. A tá čiara mi ukazuje, kam mám ísť. Tam. Tam do... Čo? Veď som ani nič neurobil.